Poďme na to. Ja. Nemôžu ma vidieť down, srdce zamrznuté mám. Na srdci toľko rán, že to už tvoje srdce som ti vrátil, pretože som si ho požičal. Nestojím ti za to, ani neskúšaj. Čo bolo, budeme sa tváriť obaja molokvo. Moje pocity sú zničené a všetko uspolklo. Dobre vo mne asi, čo? Všetko dobre vo mne asi definitívne zmrzlo. OK. Díky moc, Praha. Zajebal to. Je keby tu bolo 15 000 ľudí. Tak jak si spokojný s výkonom? Dal som to celé na atmosféru a na energiu, takže s tým som spokojný. Snažil som sa to dávať do huby. Si troška posedel, počiloval? Originál. Krištof, čo ty na to? Celkom dobre. Až na to, že to tu uzemnil na chvíľu, neviem, jak by to fungovalo na publikum.